Nikdy nesľubuje veci, ktoré nevie splniť. Jeden z mojich najlepších priateľov. Na tata sa dá stále spoľahnúť. Veľa miest nesie jeho rukopis. Rastio je normálny. To je proste Rastio. Pre Rastio nikdy nebola nastavená otázka ísť žiť niekam inam. On naše mesto vníma ako miesto, kde nielen pracuje, ale ako miesto, kde vychovávame naše dve dcéry. A určite tu chceme žiť do budúcna a v budúcnosti. On už je opäť na záhrade. Rastio, čo zase vystrájaš na tej záhrade? Polievam. Na tata sa dá stále spoľahnúť. Keď sa niečo stane alebo potrebujem s niečím pomôcť, tak príde a pomôže mi. Rastio Mochnacký je môj priateľ 25 rokov. Veľmi si ho vážim, predovšetkým pre jeho múdrosť, zodpovednosť, úprimnosť. On je stále rovnaký. On je rovnaký aj vtedy, aj keď sa niekto pozerá, aj keď sa nepozerá. On proste, ja ho vnímam, že on to nerieši. A Rasto sa nepretvaruje a keď boli aj ťažké chvíle, tak on je proste taký, že sa nevzdáva. Tato ma každý deň vozí do školy, dokonca aj v piatok na 0. Na mesto sa pozerá Rastio stále ako na organizmus. Rastia Mochnackého poznám ako čestného, charakterného človeka. Už má za sebou výsledky, on nie je nový. Som Rastislav Mochnacký, kandidát na primátora mesta Prešov a spolu porastieme.